že ten tlak je väčšina ženy. A už len napríklad, čo sa vzhľadu týka, hej. Ja som videla také krásne vety teraz, že porovnali, ja neviem, Selenu Gomez, hej, že aha, pozrite sa, pribrala, ako hrozne vyzerá, fuj, blablabla, a odporné komentáre, pritom akože, podľa ma vyzerala výborne. Vyzerala super. A zrazu schudla, tak to je na Ozempiku, a proste, a zasa, a teraz je vychrtlina, a neviem čo všetko. A k tomu komentár, že ženy nikdy nemôžu vyhrať. A fakt mám niekedy taký pocit, že proste, že furt nebudeme dosť. Nech urobíme čokoľvek. Či priberieme, či schudneme, či sa oblečieme tak, alebo hen tak, alebo sa namaľujeme, alebo sa nenamaľujeme, alebo si spravíme nejakú úpravu, alebo si nespravíme úpravu. Furt nie sme dosť. A to je len, čo sa vzhľadu týka, samozrejme. A mne príde úplne šialené, že práve tento, akože, že vzhľad má byť akože určujúci, že aký je kto človek, že vlastne ideme mi komentovať vzhľad iného človeka, lebo nespadá do našej predstavy o vkuse a podobne, že ja mám pocit, že toto už fakt, že sme v roku 2026 pre pána Jana. Áno. A že to už fakt nemá miesto v žiadnej slušnej spoločnosti, ako že komentovať cudzie telo akýmkoľvek spôsobom, podľa mňa vôbec nie je v poriadku.